Tak čo, súhlasili vaši s tým doučovaním? Jasné. No, super. Aha, už ide tatino. Čau. Ahojte. Ahoj. Ako? No, tak, ty sa pochvál. A čo ti budem hovoriť naponáhlo, tak ako vždy, no. Veď ja vás nebudem zdržiavať, inak s Kikou sme si dohodli tie doučovania. Čo? Aké doučovania? Ty vždy na všetko zabudneš. No. Som ti to predsa hovorila, z nemčiny, musím trochu pridať. Ale neboj sa, veď ona si to opraví, párkrát ju ku mne privezieš a bude mať samé jednotky. No ale ja neviem, teda neviem, že či bude mať čas ju voziť. Roman, tak snáď si ho kvôli dcere nájdeš, ku mne trafíš. Musím už ísť, majte sa. Ozaj vieš o tom, že Šuman vyhral v lotérii? Hej, počul som. Má to niekto šťastie. No. Šuman vyhral tých 10 mega? Doučovanie u Jelinkovej, ty sa zbláznila. Nie, hrozí mi trojka z nemčiny. Trojka? Ak sa nezlepším, nepustí ma na školský výlet. No moja pekná, keď sa nezlepšíš, nepustím ťa ja. Preto som si dohodla tie doučka, aby som sa zlepšila. Vidíš, snažím sa. Oci, prosím. Ak sa mama dozvie, že chodíš k Jelinkovej a ja ťa tam vozím, tak nás obidvo už nikam nepustí. A práve preto aj to nepovieme. A kto ma ochráni pred Jelinkovou?